24. a 25. marca sa priestory depozitu pri Zámockej vinárni zaplnili stovkami polovníckych trofejí. Konala sa tu tradičná chovateľská prehliadka minuloročných úspechov členov polovníckych združení okresu Skalica. Sobotňajší program otvorilo slávnostné podujatie v Kultúrno-osvetovom centre. Po fanfárach a slávnostnej ceremónii s príchodom bohyne lovu Diany a svätého Huberta s družinou prítomných privítali predstavitelia organizátorskej obvodnej polovníckej komory Skalica so sídlom v Holíči i okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu. Prítomným sa prihovorilo aj niekoľko významných hostí. Bývalý prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, dlhoročný predseda Trnavského samosprávneho kraja Tibor Mikuš i viceprezidentka Slovenskej polovníckej komory Soňa Supeková-Chovanová. V rámci programu sa uskutočnilo odovzdávanie ocenení zaslúžilým členom polovníckych združení Skalického okresu. Čestné uznanie bolo udelené trom členom. Ďakovný list si prevzala žiačka základnej školy Adriana Sojáková za úspešnú reprezentáciu polovníctva a životného prostredia na okresnej biologickej olympiáde s témou Naučný chodník v Beloch. Zlatou, striebornou či bronzovou medailou Slovenského polovníckeho zväzu za významné zásluhy o rozvoj polovníctva na Slovensku boli ocenené ďalšie osobnosti. Najvyšším vyznamenaním SPZ Zlatým kamzíkom bol ocenený za aktívnu činnosť pri chove a love danielej zvery dlhoročný predseda polovníckej a hodnotiteľskej komisie pri OPK Skalica Jan Flamík. Za celoživotnú prácu v prospech polovníctva a lesníctva bola udelená medaila svätého Huberta Emilovi Bunčekovi. Či už je to emeritný prezident Jeho Excelencia Ivan Gašparovič, prezident Slovenskej republiky, alebo bývalý župán, aj hromadu ostatných, ktorí fungujú v tých polovníckych štruktúrach, vytvorili spoločne, myslím si, skvelú a slávnostnú kulisu pre hlavne tých jubilantov, ktorí dostali ocenenie za dlhoročnú prácu. Videli sme, že to boli všetko zrelí muži, polovníci. A teší ma, že okrem tých zrelých, že som tu videl aj tú mladšiu krv, čo je veľmi dôležité, aby sa tá štafeta nielen tých polovníkov, lovcov, ale hlavne ochráncov prírody odovzdávala ďalej. Som rád, že slovenské polovníctvo je jedno z najvyšších úrovní v Európe. Preto radi chodia polovníci na Slovensku a bývajú tu aj kongresy medzinárodné. Takže bol som rád, keď ma dneska pozvali, že som mohol poďakovať a zagratulovať tým, ktorí boli ocenení za dobrú prácu, starostlivosť o zver a o lesnú zver. Súčasťou podujatia bola chovateľská prehliadka trofejí zvery, ulovenej v uplynulej polovníckej sezóne v revíroch Skalického okresu. Návštevníci mohli obdivovať viac ako 400 trofejí, prevažne danielej, ale tiež srnčej a jelenej zvery. Z hľadiska počtu samozrejme je nárast trofejí. Jak u Daniele zveri, tam je zhruba okolo 50 kusov, u srncov okolo 20 kusov. Tá jelenia zver sa nám drží asi tak na takej rovnej úrovni. Tak samozrejme je tady ulovený kapitálny Daniel, ktorý má 210,34 boda. Je to veľmi slušný výsledok, áno, ale môžem ešte povedať k tomu toľko, že okrem tohoto jedného Daniela je ďalších 8 Danielov takéto nad 200 bodov. Nad 200 bodov Daniel je skutočne už veľmi pekný úspech. Co do počtu získaných trofejí medailových na počet ulovených Danielov, ktorý je v našom okrese, je to
vysoký nadpriemer. Najvyššie ohodnotenie 210,46 bodu a zlatú medailu získali od hodnotiteľskej komisie Danielie Lopaty, ktorými sa môže pochváliť Arpád Figura z polovníckej spoločnosti Daniel Raková Chropov. Tohtoročná chovateľská prehliadka je významná tým, že z roka na rok sa nám zvyšuje počet trofejí a hlavne u Danielej zvery. A samozrejme sú veľmi kvalitné trofeje, ktoré sú aj tu na ocenené. Dáva to taký význam tomuto holickému zámku, že tie polovnícke oslavy, tradície sa tu na uskutočňujú a samozrejme je tomu príkladom aj táto chovateľská prehliadka. Okrem toho slávnostného rázu hovorí za všetko tá galéria tých trofejí ulovených počas tej sezóny 2017-18 je tu rekordný počet. Aj tie samotné vitríny a šteláže nestačili, takže je to umiestnené v tých oblokových otvoroch. No a myslím si, že neruší to, skôr naopak, že to doplnilo a skrášilo celkovú tú atmosféru tej výstavy trofejí tu u nás v Holíči na Holíckom zámku. Ja som tu už bol niekoľkokrát, keď boli tieto prehliadky, tak stále je tu také typické pre túto oblasť, že je tu dosť veľa Danielov. Takže sú tu pekné trofeje aj Daniele, ale sú tu aj zaujímavé trofeje, také, ako sa hovorí, že raritné, ktoré sa nebodujú, ale že sú všelijak inak postavené na tej hlave, majú úplne inú formu, ako by mali mať, a toho je tu veľa. Súčasťou chovateľskej prehliadky trofejí bola po obidva víkendové dni výstava výtvarných prác detí základných a materských škôl z Holíča a okolitých obcí. Organizátori pripravili aj súťaž vo varení gulášu, ktorý mohli návštevníci ochutnať spolu s ďalšími špecialitami z diviny.